pohode. Takže ja si tu scrollujem a potom bum. Najhlbší bazén v celom Robloxu. Takže náš cieľ bude sa toto dojsť, doplávať úplne na dno. Moje uši. No takže nemám tu čo robiť. Sa mi to tu všetko načítalo. Wow, koľko to stojí? OK. Dobre, to si môžem takto equipnúť. Speed coil, Robuxy, poďme chceš. 5 Robuxov? Kúpujem za 5 Robuxov určite. Kde môj speed coila? Ten je to. Tknúť F9, na to by som zapnul, pauznul a znova natáčal video. Takže to mi zobrazí také veci. Don't stop, nemám prej. Nemám skončiť, ja idem ďalej. Ronaldo? To je tak Vajconaldo. You're almost here. Takmer si tam. No tak ja idem, aj keď nič nevidím. Wow! Tento týpek. GG, good game, nice work. Dobrá práca. Takže čas s kamarátmi a rodinou. 0 IQ. Čas s hrou a jedením. Viacej mímov. Jesť Tide Pods, to neviem čo je. Som tu a ja si asi padnem. Oh my god, ja som šiel za SpongeBobom do Bikini Bottom. Ahoj, pane Krapsi. Je interaktívny? Nie, ale tu hubu má 3D. Ahoj, SpongeBobe, nie si v práci, musíš to držať. Ahoj, Sepiaku. Co chceš? Patriku? Nikto tam není. Dotkni sa tohoto a dostanem badge a teleportujem ma to späť.